Čaute ľudia, tu som ja, Kristian. Teraz som len ja, Adrian išiel preč, on príde. Takže vám idem ukázať Monster auto, ktoré som si stiahol. Budete pozerať strašne. Takže tu je. Pekne vyzerá. Vyjdem hore a je to strašne pekné auto. Tam mám vzadu koleso. Keď dám Gčko, nastúpime tam dozadu. Keď dám vystúpime. Toto auto je veľmi dobre spracované. A potom asi toto bude